Zmešací, hej? Tak kapitán hodnotí. No, prvých 20 minút sme neboli akýby tak v zápase a Bystrica bola lepšia od nás, musíme uznať, ale po tej 20. minúte sme sa nejak ukludnili a už sme to začínali byť my a pribudali tie šance, držanie lopty. Bystrica hrala pekne v strede, ale my sme využívali tie priestory za to obranové. Ešte trošku viac sme ich mohli, ale dali sme gól po ich zlej rozohrávke. Sme to si počkali na tú rozohrávku jej a do druhého polčasu sme vstúpili veľmi dobre. Tiež sme dali gól. Mali sme skôr uzatvoriť ten zápas a štandardnou situáciou sa vrátili do zápasu, ale tými našimi takými prerušovanými hrami a faulami v Banskej Bystrice sme to rozkúskovali a skúsené sme to uhrali. Je to ťažké prepínať po tom štvrtku a tom zážitku z Fenerbahče opäť na ligu za tak krátky čas? No, každý to hovorí, že není to sranda, keď 17 000 divákov a potom sem prídete a 2600 či 2800, koľko to bolo, dobre, tak som pridal a tak sme profesionálni a vieme, čo nás do tej Európy dostalo, tá liga, čiže my tu musíme naplno hrať aj v tej lige, aby sme aj na budúci rok mohli zažívať takú jeseň, jak teraz, čiže ligu nedávame bokom a som rád, že zbierame dôležité body so supermi, ktorí sú vedľa nás alebo pred nami. Rozhodol Risto, čo to vyvolalo v šatni v tebe? Skôr na ihrisku to vyvolalo eufóriu, v hľadisku možno aj za obrazovkami, že šampanské búchali všetci v Trnave, ale dobre pracuje, ten gól si zaslúžil, už bol z Fenerbahče blízko a každý asi v Trnave už ho odpisoval, ale kabina vieme, jaký to je chlapec, jak nám pomáhal predtým a ten gól si zaslúžil, čiže bodaj by sa teraz chytil a dával čo najčastejšie góly. Z ligy máte taký celkom dobrý mesiac po tej prehre so Žilinou, idete celkom fajn? To bola dobrá facka po tej Európe, sme boli možno po tom Dnipre v takej eufórii a boli tam aj iné veci, ale však to asi každý vie a potom sme museli začať zbierať body, škoda tej remízy v Ružomberku, ale zase potom človek nevie, či by vyhral v Dunajskej, čiže je to takto dobre, jak to je. Zbierame body, čo je hlavné. Ešte zvládnu teraz pohár v stredu a dobre oddychneme a potom krásna pozvánka na derby. Čiže je to také, že iba dva body ste vlastne v tých zápasoch strátili, to si zaslúži aj trošku uznania, že makáte súťažovať? Tak uznávať nás musia asi inými, sa nebudeme nejak utešovať, že dobre hráme, zbierame body. Nás to teší, ale nemôžeme zaspať. Jedna vec je liga, druhá vec je tá Európa a v tej lige nám to chváľa Bohu teraz ide a fakt teraz regenerujeme dobre a potom si to rozdáme v derby.